Už po 6-krát sa na úrade Žilinského samosprávneho kraja zišli šachoví nadšenci na ďalšom ročníku turnaja o pohár riaditeľa úradu Žilinského samosprávneho kraja. Svoje sily a schopnosti si zmeralo 75 hráčov z radov študentov stredných škôl a zariadení pre seniorov v pôsobnosti krajskej samosprávy. Hoci medzi sebou zápolili juniori so seniormi, nebolo badať generačné bariéry a každý jeden účastník predviedol svoj logický šikovnosť a vytrvalosť. Turnaj sa z roka na rok teší čoraz väčšej obľúbe. Myslím si, že tá prepojenosť jednak seniorov z našich domov dôchodcov, domov sociálnych služieb a študentov stredných škôl v celom Žilinskom kraji sa nám darí, pretože takmer stovka zasa účastníkov, pokiaľ viem, seniorov pribúda, tešili sa na to, trénovali, sú hrdí, keď sa im podarí pre svoje zariadenie domov dôchodcov pre strednú školu našim študentom získať ocenenie, že sa nám darí to naozaj jednak tú spoluprácu prehlbovať, jednak nepokračovať, jednak aj snažíme sa vychytať muchy, pokiaľ treba niečo vylepšiť. Nazdávam sa, že ohlasy sú veľmi dobré, ktoré som už aj pred turnajom, aj teraz počas neho zistil. Chceme v tom pokračovať, pretože naozaj kráľovská hra pomáha študentom jednak v logike, v ich učení, napredovaní, ale aj našim seniorom. Dobre viete, že málo ktorý šachista má Alzheimera, pretože ako fyzično nás posúva ďalej a jednoducho nezhlivieme, tak takisto aj tréning mozgu je veľmi dobrý, odporúčajú to lekári. Oceňovalo sa vo viacerých kategóriách. Trofeje, medaily, diplom, ale i vecné ceny si odniesli traja najlepší v kategóriách junior, senior, ženy a najlepší traja hráči jednotlivých regiónov Žilinského kraja. Titul šachového majstra obhájil minuloročný víťaz Marián Petráš, študent z Liptovského Mikuláša. Tak šach, pre mňa je to taký koníček, viem sa pri ňom odreagovať a zahrať si, pokecať. Nie je to len ako šport hlavne. Ide aj o tú zábavu pri tom. Sice väčšina ľudí tomu nechápe, ale je to tak. Tak, pocity sú zaujímavé. Teraz som vlastne obhájil minuloročné zlato. Na budúci rok sem už nepríjem, tak by som chcel popriať všetkým ostatným, nech sa im daria, nech to ešte pokračuje veľa rokov tu na. Vysoký počet účastníkov z 24 stredných škôl a 10 zariadení pre seniorov a domov sociálnych služieb svedčí o obrovskej kvalite turnaja, ktorá sa každým rokom zvyšuje. I 6. ročník turnaja prebiehal v priateľskom duchu a zdôraznil význam šachu pri rozvoji myslenia v každom veku.